Ešte na začiatku 19. storočia ich ľudia volali smrtiace kamene. Obličkové kamene pritom dodnes patria medzi bežne rozšírené a zároveň najbolestivejšie ochorenia. Medzi prvými príznakmi narazíte na silnú bolesť na boku a v chrbte, pod rebrami, ktorá často vystreľuje do dolnej časti brucha a slabín. Prichádza vo vlnách a jej intenzita kolíše. Ďalšími príznakmi sú napríklad rúžový, červený alebo hnedý moč, nevoľnosť a zvracanie, ale aj horúčka či zimnica porovnaní s 19. storočím sme sa však v liečbe aj v chirurgickom odstránení obličkových kameňov posunuli. Moje meno je Denisa Koleničova a počúvate vizitu. Týždenný podcast denníka Sme o zdraví. Tento týždeň sa budem s urologom Jánom Švihrom Mladším rozprávať o tom, ako obličkové kamene vyzerajú, ako a prečo v našom tele vznikajú, ako ich lekári liečia, do akej miery nám môžu pomôcť čaje z púpavy lekárskej ale aj o tom, aká je pravdepodobnosť, že nimi budeme trpieť, ak ich mali naši rodičia a starí rodičia. Skôr než začneme, máme novinku. Niekedy sa nás pýtate, ako by ste mohli podcast Vizita priamo podporiť. Teraz sme vymysleli dobrý spôsob a niečo z toho ešte aj budete mať. Vydali sme novú verziu aplikácie Sme, kde môžete nielen podcast pohodlne počúvať, no môžete získať aj podcasty bez reklamy. Ak nás podporíte predplatným a kúpite si prémiové predplatné Sme, dostanete všetky naše podcasty v našej apke zároveň bez reklamy. A podporite tak aj mňa a vizitu. Predplatné podcastov bez reklamy si kúpite na adrese predplatne.sme.sk lomka podcast. Vaše predplatné priamo príspeje na produkciu lepších aj nových podcastov. Ešte raz chodte na predplatne.sme.sk lomka podcast. Moja prvá otázka je taká začiatočnícka, ale sú obličkové kamene naozaj kamene? Lebo syndrom zlomeného srdca neznamená, že srdce sa zlomí na dve polovice? Jasné, že sú to kamene. Normálne, normálne že šutre. <laughs> niektorí nás volajú, že robíme šutrológiu. Takže sú to fakt normálne kamene. No dokonca sa dajú pozrieť aj v múzeách. Práve tieto, ktoré bývajú v obličkách, sa vyskytujú. Niektoré typy aj v prírode. Takže... Čiže sú také veľké, že je to normálne viditeľné, že sú to dvoj-trojcentimetrové kameňe. Niekedy aj väčšie. Niekedy aj väčšie ako uh -huh. 3 cm. Uh -huh. Ako v našom tele vznikajú? Tam je súhra viacerých faktorov vždy. V zásade aj bežná verejnosť vie o tom pitnom režime. To znamená, logicky, keď málo pijem moč je zahustený, tým pádom je v ňom veľa kryštálikov, ktoré sa začnú, odborne tomu hovoríme, nukleovať a agregovať, čiže proste naväzovať na seba. No a vzniknú tam močové kamene. Čiže ten pitný režim je taký základ ale tu by som hneď povedal, že to neznamená, že všetci sa teraz majú prelievať tekutinami a proste piť o 106, močiť o 106, lebo aj to obličkám škodí. Obličky nie sú nezastaviteľné továrne na moč, oni tiež majú určitú kapacitu a nadmerný pitný režim je zlý. Takže treba piť tak, aby bol moč svetlo žltý. Ani veľa, ani málo. Ráno býva prirodzene tmavší, ale počas dňa treba piť tak, aby bol svetlo žltý. Čiže Čiže nie režim. 2 deci, ale ani 7 litrov. Tak, presne tak, presne tak. A prispôsobiť to aktuálnym podmienkám, pracovným prostrediu, teplote, fyzickej aktivite a tak ďalej. Čiže to je tá jedna vec. No a potom močové kamene, obličkové kamene vznikajú aj vplyvom výživy. A na to už takmer nikto nemyslí. Ale ono je to jednoduché. Všetko, čo zjeme, sa v podstate v črevách trávy a tie živiny sa dostávajú do krvi. No a krv filtrujú obličky. Takže kvalitu moču veľmi ovplyvňuje to, čo zjeme. Ovplyvňuje to aj pH moču. Takéto prečíslenie organizmu stravou sa nedieje. To je taký ten mýtus, čo sa šíri v spoločnosti. Ale zmena pH moču vplyvom stravy, to sa naozaj deje. A na základe toho môžu vznikať obličkové kamene. No a potom sú tam infekcie, vplyv genetiky, poruchy fungovania metabolizmu a v neposlednom rade anatómia obličiek. Čiže keď sú tie obličky rôznym spôsobom u každého inak narastené, sú tam rôzne zakrivenia, no tak v tých kališkoch môže stať moč, No a kde stojí moč, tam sa tvoria kamene. Ja keď som čítala storočie chirurgov, tak tam bola taká celá jedna kapitola o močových kameňoch, pričom najprv tam bola dlhá sekcia o tom, ako sa to môže rôznymi hrozostrašnými e, spôsobmi ešte v 19. storočí operovať. A potom sám ten chirurg, ktorý to písal, zistil, že má problémy s močovými kameňmi a bol veľmi vydesený a hneď tam hovoril, že určite to bude mojou monotónnou stravou, že vedel som to celé poskladať, čím to bude. Stačí, že máme monotónnu stravu alebo čo v tej strave, alebo aký typ stravy môže prispieť k tomu, že máme močové kamene. Lebo u dediny sa spájajú s rakovinou, to, už vie asi každý. Je niečo také špecifické, že čo môže k tomu Jasné. Ja by som teda ešte sa vrátil k tomu historickému vývinu, že v podstate to boli také prvé operácie na ľuďoch boli práve pre močové kamene, ale to boli väčšinou močové kamene, ktoré vznikali v močovom mechúri u mužov vplyvom zväčšenej prostaty, čiže zase tam došlo k stáze moču, že tam stál moč, prostata tlačila na mechúr, ako sa zväčšila, mechúr sa nemohol vyprázdňovať, no a tým pádom tam, kde stál moč, sa vytvárali kamene. A tým pádom to bol taký bolestivý zákrok, keď ešte neexistovala nejaká anestéza. Postupne sa to vyvíjalo a naučili sme sa operovať aj kamene, ktoré vznikajú hore v močovom trakte, čiže v obličkách. Ale ja som čítal takú urologickú učebnicu z roku 1950 a tam sa v podstate písalo, že keď má muž 60 rokov a má ťažkosti s obličkovými kameňmi, tak počkáme že uvidíme, či prežije alebo neprežije, je to proste v rukách prírody. Čiže vtedy ešte moc s tým urobiť nevedeli a za tých posledných 70 rokov sme urobili taký obrovský pokrok, že my teraz dokážeme rozbíjať tie kamene niektorými technikami aj tak, že sa nástrojom ani nedotkneme toho pacienta, že v podstate len priložíme nejakú sondu k bruchu pacienta alebo vieme tenkú hadičku zaviesť do pacienta, nemusíme rezať kožu. Čiže proste je to obrovský pokrok, je to až také science fiction v priamom prenose, aj preto ma to baví. No, a to som trochu odbočil. To nevedí môžeme a... ostať napríklad v tomto odbočení, pretože mňa by zaujímalo aj to, že práve v tej knihe opisoval chirurg to, že sa často boja lekári, že neodstránia všetky tie obličkové kamene naraz a ostanú tam nejaké úlomky a práve tie úlomky potom môžu ďalej škodiť. Takže by ma zaujímalo, či sa to deje aj teraz. Áno, jednoslovne áno. Či by som to mal rozvinúť, to je proste tak, že niekedy tam narastie len jeden kamienok, niekedy je malý, niekedy ich tam narastie viac. Proste to záleží od konkrétneho prípadu. A podľa veľkosti a podľa tej operačnej techniky my máme určené zhruba nejaké predstavy o tzv. stone free rate. To znamená, že aký bude stav po operácii, čo sa týka zbavenia močových kameňov. No a naozaj niektoré tie techniky sú také, že my vieme, že tam proste nejaké drobné úlomky ostanú a jednoducho to ten pacient musí vymočiť. Čiže nie je to proste 100% veda, že prídem, vyberiem kameň a všetko je dokonalé. Aj také sú prípady, ale veľa je takých, že tam niečo ostane a keď tak musíme tú operáciu zopakovať alebo to pacient musí sám vymočiť. A aký veľký močový kameň už dokážeme cítiť alebo kedy sa začnú prejavovať tie prvé príznaky? Kludne môže byť aj obrovský kameň v obličke a pacient o ňom absolútne netuší. Mali sme aj takých pacientov. Taký veľký že obrovský kameň. Obrovský kameň to môže byť v podstate odliatok celej obličky. Normálne ako keby, že sádrový odliatok vnútra obličky toho dutého systému. Aj, aj takéto môžu narasť. A pacienti o tom niekedy vôbec nevedia. Niektorí. Mali sme takého pacienta, že proste on si myslel, že robí v záhrade, že ho boli chrbát a on mal vyplnenú celú obličku kameňom, čiže aj takéto prípady bývajú. Ale niekoho môže bolieť aj úplne maličký kamienok, ak sa niekde zasekne v tej obličke, v Kališkum v krčku kalicha obličky, tak môže pociťovať také mierne bolesti. Veď aj tento pacient nakoniec ho neboleli kríže z tej práce v záhrade, ale bolela ho tá oblička. Čiže, čiže, takto sa to môže prejaviť. Obličkový kameň, teda, aby som to zhrnul, môže bolieť a nemusí. Problém nastáva, keď ten kamienok z obličky vycestuje močovodom a to sa môže stať náhodne. Ja neviem, prúčie pacient poskočí, alebo sa viac napije, alebo ani nič nemusí urobiť a jedného pekného dňa sa ten kameň rozhodne, že ide cestovať. No a vtedy sa stane to, že močovod sa ho snaží silnými sťahmi pretlačiť, tak ako tlačí moč do mechúra, tak sa tam snaží dostať aj ten kamienok. A častokrát sa mu to podarí. Dokonca kamene do veľkosti 6 mm tam je šanca až 60%, že sa dajú takto spontánne vymočiť. A máme pacientov, ktorí Vymočili aj centimeter veľké kamene, čiže je to proste možné. Na druhú stranu, v medicíne nikdy nič nie je dokonalé, takže máme aj pacientov, ktorým sa zasekli v močovode 2 mm kamienky. A aj 2 mm kamienok, čiže niečo, čo je voľným okom sotva viditeľné, môže vyvolať obrovské bolesti. To je tá obávaná renálna kolika. No a tá renálna kolika je teda to, že ten kamienok cestuje močovodom, močovod sa bolestivo zviera a to je sprevádzané takými vegetatívnymi príznakmi to znamená že bolesti v boku šíriace sa do brucha do podbruška plus nejaké pocity na zvracanie, môže aj zvracať ten pacient. V moči sa môže krv objaviť, pretože ten kamienok má ostré hrany a môže poškrabať sliznice toho močovodu. Ale teda tie prvé príznaky najčastejšie bývajú hlavne tie bolesti a nejaké pocity na zvracanie. A preto práve veľa pacientov ani nevie, že sa jednalo o kamienok a myslia si, že asi som niečo zjedol, možno je to, ja neviem, slepák alebo, alebo žlčník alebo niečo také. A nakoniec sa z toho teda vyvinie takýto urologický problém. Zároveň z literatúry, ktorú som čítala, som mala pocit, že to môže naozaj veľmi bolieť. Áno, e, robila sa taká štúdia v Anglicku, kde v podstate sa pýtali pacientov, že čo sú také tie najhoršie bolesti. Oni chceli v podstate zistiť, že, že či je pôrod taká tá najväčšia bolesť, alebo že či aj muži môžu cítiť väčšiu bolesť ako pôrod. No a, a pokiaľ si spomínam, tak vlastne v top trojke najväčších bolestí tam pôrod sa nedostal, ale dostala sa tam práve renálna kolíka. Čiže aj mnohí pacienti to potvrdili, že to bolo ešte horšie ako pôrodné bolesti. Ja by som čakala, že to vyhrajú nejaké zubné infekcie a zápaly nervov. Áno, aj táto tam bola. To bola, tuším, prvá alebo druhá bolesť. Ja nejak tesne s tým kameňom močovým, presne. Takže už teraz si to budem dávať do spojitosti s týmto, že ak som zažila zápal nervov zubu, tak toto bude podobná bolesť. Trápia obličkové kamene častejšie mužov alebo ženy? Je to u mužov častejšie ochorenie. Ono sa to asi bude aj meniť, pretože do budúcnosti v podstate máme také relatívne hrozivé predpovede, že aj globálne oteplovanie nám významne zvýši náraz močových kameňov, pretože je to logické. Zhoršený prístup k pitnej vode, vyššie teploty. Už na Slovensku teraz máme niekoľko desiatok tropických dní v roku, pričom historicky kedy si ich bývalo len pár takých, že vyslovene aj tá nočná teplota bola strašne vysoká. No a tiež to ide s vekom. Ľudia sa dožívajú vyššieho veku a v starobe už ten pocit smedu je slabší a takisto aj proste ľudia majú tak sú menej fyzicky zdatní, dajme tomu, zajsť si po ten pohár vody a tak ďalej. No a v neposlednom rade tá strava západného sveta, ktorá prispieva k tvorbe močových kameňov. Čiže keď toto všetko dáme dokopy, tak ten výskyt močových kameňov stúpa. Aký je priemerný vek pacienta, ktorý trpí močovými kameňmi? Pretože uh, vy ste teraz povedali, že to majú častejšie starší ľudia, ale ja myslím, že som našla informáciu, že tým trpia najmä triciatníci. Močové kamene sa vyskytujú úplne u všetkých. U, u malých detí. Nevyberajú si. Nevyberajú <laughs> si u starších, ale áno, veľmi časté sú teda u tých ležiacich pacientov imobilných, ktorí menej menej pijú a tam, tam je to v podstate vysoký vyskyt. Ale tie také výskumy hovoria, že najčastejšie to býva asi okolo nejakého veku, ja neviem, 40-50 rokov alebo takto. Ale u detí by som to napríklad neočakávala, že ako sa tam dá doceliť tá monotónna strava. Takže... U detí to práve nie je vplyvom stravy, aj keď aj také prípady bývajú, ale tu už sa ja neviem, že... 10-ročné dieťa, ktoré žije niekde na farme a jeho základ, tvorí, základ stravy tvorí mlieko a mliečne produkty. A tomu sa ešte dostajeme za chvíľu v podstate. Ale u detí to skôr býva vplyvom genetiky a fungovania metabolizmu. Na druhú stranu, tá obezita u detí stúpa aj proste v súčasnosti čím ďalej tým viac detí obezných a aj obezita vedie v podstate k močovým kameňom tým, že je tam vždy tá nevhodne dovolená stráva. Takže... Kýž budete mať v budúcnosti veľmi veľa práce, keď to tak počúvam. No áno, ono sa hovorí, že v budúcnosti sa rakovina bude asi dať nejakým spôsobom liečiť alebo potlačať nejakú imunoterapiou alebo takto ale tie močové kameňe budeme pravdepodobne stále musieť operovať a, alebo im predchádzať nejakými typmi a trikmi. Takže bojíme sa toho trochu, áno. Aká je pravdepodobnosť, že keď mali moji rodičia alebo starí rodičia mm, obličkové alebo teda močové kamene, že aj ja budem mať s nimi problém? Je to aj dedičné ochorenie. Máme veľa pacientov takých, že proste sa to u nich v rodine traduje, že sú tie močové kamene prítomné. Že celá generácia navštevuje ambulanciu. Áno, áno. Keď pacient, alebo keď pacientovi diagnostikujete obličkové kamene, musí podstúpiť vždy operáciu alebo sa to dá liečiť aj iným ako chirurgickým spôsobom? No, ako som už hovoril, tak v podstate je tam nejaká tá hranica veľkosti, u ktorej vieme štatisticky povedať, že je veľmi pravdepodobný spontánny odchod kamienka. Čiže práve u týchto pacientov. Ale zároveň ste povedali, že aj malý môže boliť. Tak to také, že máš ho iba 2 cm, tak možno počkáme, alebo teda má 6 mm, počkáme, ale potom sa ten človek môže báť, ako veľmi bude trpieť. No a práve tam je nejaká tá naša expertíza, že to musíme tak správne odhadnúť, že či ešte nechať trošku potrapiť toho pacienta a spontánne ho čakať na to spontánne vymočenie kameňa, alebo už ísť do tej nejakej operačnej liečby. Totižto, ja to tak vždycky hovorím, že proste dobrý operatér je ten, ktorý operuje nie vtedy, keď sa mu zachce, ale vtedy, keď musí. To znamená, že my keď narušíme integritu toho organizmu, čiže tam zavedieme nejaké hadičky, nejaké nástroje, nejaké kamery do toho úrotraktu, no tak to samozrejme nesie zo sebou aj nejaké nežiaduce účinky alebo nejaké proste vedľajšie prejavy alebo ako to nazvať. Že proste sa tam môžu objaviť nejaké komplikácie. Tak je to v podstate v celej medicíne. Každé očkovanie, každý liek, všetko má aj nejaké nežiaduce účinky. Nie, nie, niečo viac, niečo menej. Ale jednoducho my sa musíme snažiť im predchádzať a predchádzať tomu tak, že budeme správne indikovať tú liečbu. A dvojnásobne to platí pri operáciách, lebo operácia znamená, že ja musím častokrát pacienta teda uspať, čiže je tam nejaké riziko anestézie. No a ako hovorím, musím tam zaviesť nejakú tú kameru do močového traktu a samozrejme môžem poraniť ten močový trakt. Keď budem ten kamien rozbíjať, keď tam budem zavádzať tú kameru, môžem tam zaviesť infekcie, pretože Baktérie sú všade prítomné v nemocničnom prostredí, napriek tomu, že sa snažíme všetko poctivo dezinfikovať, sterilizovať, tak jednoducho nejaké baktérie tam byť môžu, alebo aj ten pacient ich môže mať v tele alebo v tom kameni samotnom, lebo niektoré kamene vznikajú vplyvom baktérií. No a počas teda nejakého toho rozbijania ich uvoľníme v podstate, alebo ich natlačíme do obličky a do krvného obehu pacienta. Pretože tá operácia prebieha tak keď sa bavíme o tej najštandardnejšej, ktorá sa volá ureterorenoskopia. To je komplikovaný názov. To znamená, keby som to vysvetlil, že proste ureter je močovod, ren je oblička, čiže proste pozeráme sa do močovodu a obličky. A táto operácia prebieha tak, že teda zavedieme tenkú kameru do močovodu alebo obličky, a musíme teda nájsť ten kamienok. No a aby sme ho našli, no tak jedna je tam tma, čiže si musíme svietiť, čiže máme nejaký svetelný zdroj. No a jedna je tam proste to prostredie, ktoré môže krvácať, kde je moč, kde jednoducho sa ten moč snaží vypudiť von z tela. Čiže aby sme videli, musíme tam dať nejaký prívod tekutiny, musíme tam pustiť preplach, aby sme sa mohli po tej obličke porozhliadať. No a tým preplachom práve ja do určitej miery preťažujem obličku a môžem v podstate pri tom rozbiehaní kamienka uvoľniť tie baktérie a ako keby ich natlačiť do toho krvného obehu a tým pádom to musím vedieť nejak odhadnúť, aký tlak tá tekutina môže mať a ako dlho ten zákrok môžem robiť. A preto napríklad pri veľmi veľkých kameňoch buď musím zvoliť iný typ operácie, alebo musím, musím tú operáciu rozdeliť na dve doby. Že odstraním len časť kamienka a v druhej dobe, ja neviem, o mesiac sa tam vrátim a ten výkon dokončím. No a tým pádom keď to tak celé dám do tak v podstate je jednoduchšie, aby ten pacient ten kameň proste vymočil. Aj za cenu toho, že bude mať, dajme tomu, dva týždne bolesti, samozrejme, ktoré budeme tlmiť nejakými silnými liekmi od bolesti, plus nejakými ďalšími podpornými preparátmi. Tieto všetky, ako máme k dispozícii. A naozaj niektorí sú v poriadku, dostanú lieky od bolesti, uľaví sa im od tej kvality, lebo ona prichádza v takých záchvatoch a nakoniec ten kamienok v podstate spontánne vymočia a tej operácii sa vyhnú. A ako by vyzerala tá operácia u pacienta, ktorého ste vlastne spomínali, že veľká časť jeho obličky už bol vlastne močový kameň? No, v tomto prípade by táto ureterorenoskopia nebola dostatočná, lebo cez ten malý močovod zavediem do obličky len malú kameru a tým pádom nemám v podstate dostatočnú ako keby, palebnú silu na kameň takého veľkého kalibru. Takže v tomto prípade by sme volili inú operačnú techniku, ktorá sa volá perkutánna extrakcia kontrementu. Ale dávate to na jeden šup, <laughs> tieto názvy, takže klob kdo? No, to pravidelne, takže a, alebo anglický percutaneous nephrolitotomy, čiže je to v podstate nejaké rozbijanie kameňa cez kožu a v tomto prípade v podstate ja musím urobiť prístup do obličky, čiže napichnúť obličku nejakou ihlou, rozšíriť si tento prístupový kanál a viem tam zaviesť kameru väčšieho kalibru, nástroj väčšieho kalibru a je v podstate jednoduchšie rozbíjať aj takéto veľmi veľké kamene. Čiže na tom v podstate vidíme, že aj tie operačné techniky volíme podľa nejakej veľkosti kameňa napríklad, čiže od tej šetrnejšej, keď som nemusel píchať do obličky, po túto menej šetrnú, keď musím pichnúť do obličky, ale stále je to šetrnejšie ako taká laparoskopia napríklad, lebo pri laparoskopickej operácii musím zaviesť do brušnej dutiny tri alebo štyri porty, cez ktoré dostávam nástroje do tela pacienta. No a v tomto prípade mám len jeden port, len jeden vstup. Takže stále je to celkom šetrná operácia. Koľko takýchto operácií urobíte ročne? No, kamene operujeme v podstate dennodenne. Každú jednu službu sa vyskytne renálna kolika, je to veľmi časté a proste sú to, sú to stovky výkonov. Ja som to nedávno počítal a pred mnohými tými operáciami musíme ako prvú pomoc zaviesť tzv. stent do obličky, to znamená hadičku, ktorá vyplní močovod a uľaviteľu od tých bolestí a odblokuje obličku, pretože keď ten kamienok vycestuje z obličky, tak on nie len, že spôsobuje bolesti, ale aj ten močovod môže upchať ako zátka a tým pádom z obličky neodteká moč. A tým pádom tá oblička akutne zlyháva. Pretože nemá kadial posúvať ten moč do mechúra. Nemôže si plniť tú svoju funkciu. A teda častokrát je akutné riešenie také, že zavedieme tento stent, čiže tú hadičku do obličky. No a takýchto zákrokov, keď som to nedávno počítal, tak už som ich urobil niekoľko tisíc. Takže <laughs> za pár rokov čo robím. Ešte nie som taký starý, ale proste je to veľmi časté. Vyhľadávajú vás aj pacienti, ktorí nemajú príznaky alebo na to príde človek až keď sa objaví bolesť. Pretože poznám fajčero, ktorí pravidelne chodia na prehliadku plúc, ale poznám len veľmi málo ľudí a vrátane seba, ktorí vedia, ako sú na tom ich obličky. No, ono je to bohužiaľ komplikované tým, že možno v budúcnosti budeme mať nejaký taký screening, takú prevenciu, že ja neviem, vo vyššom veku príde pacient a oskrenujeme mu celé telo a budeme patrať po všetkých možných chorobách. Momentálne je tých screeningov len v podstate zo pár, len na vybrané ochorenia. A je to kvôli aj nejakým ekonomickým aspektom. Jednoducho, štatisticky sa spočítalo, že keby sme proste celej populácii robili nejaký ultrazvuk obličiek, a to nie len u nás, ale aj proste v západnom svete, kdekoľvek v vyspelej medicíne, tak, že by to nepredstavovalo v konečnom dôsledku benefit pre tých pacientov. Takže... Radšej nechodia, až keď ich to boli pri obličkových kameňoch, áno, pri obličkových kameňoch platí, že teda sa k nám dostanú až keď majú ťažkosti na jednu stranu, ale na druhú stranu to neznamená, že sa majú zanedbávať a majú, že sa všetci teda máme zanedbávať a nemáme voliť tú vhodnú stravu, ktorou vieme predísť tým obličkovým kameňom a teda myslieť na ten pitný režim. Takže asi takto by som to uzavrela. Ja viem, že to vyznieva rýpavo, ale nemyslím to až tak rýpavo, ako to vyznieva. Ako dlho trvá po operácii močového kameňa? Tie operácie tým, že sú také relatívne šetrné, tak pokiaľ ide všetko dobré, tak vieme tú operáciu robiť aj tak, že pacient prichádza ráno do nemocnice, počas dňa urobíme zákrok a druhý deň odchádza domov. Takže v podstate vie to byť takáto veľmi rýchla doba. No a tým, že nemáme pri tej ureterorenoskopii nejaký kožný rez alebo niečo také, tak v podstate pacient odchádza domov kvázi zotavený. Môže mať nejaké draždenie v močových cestách, čiže to môže trvať pár dní, kým sa to tak upokojí, ale potom je v podstate plne pripravený vykonávať bežné činnosti. A aká je pravdepodobnosť, že vás navštíví znovu, keď mu raz vyoperujete? No, takýto tam kameň? je to trošku desivejšie, tie štúdie hovoria, že šanca, že sa kameň vráti, keď už ho niekto mal, je do 5 rokov 50 Takže sa čo skoro uvidíte. Je to možné. Máte veľmi blízky vzťah so svojimi A, ano. pacientmi. A keď som sa svojho editora pýtala, že čo by chcel vedieť o obličkových kameňoch, tak povedal, že chcel by len mať istotu, že ich nebude mať. Existuje nejaká prevencia, čo môžeme robiť, aby sme naozaj nemali obličkové kamene, okrem teda tej stravy, ktorú ste spomínali? No, to je to je práve to je kľúčové. Kam, kam som sa chcel dostať, že mm, kľúčová je teda tá strava a pitný režim, to čo môžeme urobiť, lebo genetiku neovplyvníme, anatómiu obličie tiež nie, fungovanie metabolizmu tiež nie, ale pitný režim a stravu ovplyvniť vieme. A to je veľmi veľká zložka v tom celkovom vplyve na tvorbu močových kameňov. Čiže ako, ako už som naznačil, tak som spomínal to o pitie mlieka, tak bežná populácia má nedostatok vápnika. Čiže v bežnej populácii sa odporúča stále, a to platí, zvýšiť príjem vápnika na, aj na predchádzanie vzniku močových kameňov. Sú ale vybrané sú populácie, tu sú nejaké tí farmári, sú proste zdokumentované také prípady, raz za čas sa taký objaví, že proste ich celodenná strava je založená na mlieku a mliečných produktoch, čiže miesto vody pijú mlieko, na obed jedia sír, na večeru korbačiky a tak ďalej. No a potom u nich je naozaj nadmerný prísun vápnika a z toho vznikajú tie močové kamene. V bežnej populácii ale hovorím, že je ten prísun vápnika štatisticky nižší a treba teda prijať viac vápnika. Čo sa ale tej stravy teda všeobecne týka, tak Močové kamene vznikajú typicky tou stravou západného sveta a to znamená fast foody, smažené, vyprážané jedla, vysoký príjem cukru, vysoký príjem živočíšnych bielkovín a rôzne sladené kolové nápoje, cukrovinky, čiže aj veľa cukru a nadmerné solenie. Čiže toto sú tie hlavné vplyvy, vďaka ktorým vznikajú močové kamene. No a ovplyvniť to vieme tak, že teda znižíme ten príjem živočišných bielkovín. To znamená, že keď už je zmeso, tak menej často a kvalitné. Na druhú stranu, a tie štúdie, a teraz možno vyvoláme nejakú burlivú vlnu reakcií, ale ukazujú, že ani vegánska strava nie je úplne vhodná, čo sa týka zdravia obličiek, čo sa týka močových kameňov. Najlepšie vyšla stredomorská výživa, stredomorská kuchyňa. To znamená, strava bohatá na ryby, ktorá si nezakazuje aj nejaké mesové výrobky, ale zároveň je veľmi bohatá na ovocie a zeleninu a dostatočný príjem tekutín. Čiže to nie je niečo, čo by som ja vymyslel, ale to hovoria aktuálne štúdie. A oni sa možno, zmeni, možno zmenia, možno v budúcnosti veda povie, že, že sme to preskúmali detálnejšie a že to bude inak, ale... Momentálne vychádzame z týchto veľkých štúdí, ktoré sa robili a toto sú v podstate tie závery. Ak chceme nejakým spôsobom predchádzať močovým kameňom, tak aj na to boli štúdie a okrem toho dobrého pitného režimu, dobrej strave sa dá ešte zaradiť pomarančový džús. Ten naozaj sa preukázalo, že konzumácia pomarančov, pomarančového džusu, 100% nedosladeného nejak extrémne tými umelými sladidlami, cukrami a tak ďalej, naozaj môže všeobecnej bežnej populácii pomôcť predchádzať močovým kameňom. Prečo práve pomarančový džús? Mm, je to, je to práve kvôli tomu, ako sa mení pH moču a kvôli náloži citrátov. Čiže v podstate toto je dokázané, že sú inhibitory kryštalizácie, čiže tvorby tých kamienkov v moči že preto práve prekvapivo to nie je. Prekvapivo to nie sú citrony, ale vyšli najlepšie pomaranče. Aj citrony môžu byť, ale najlepšie vyšli pomaranče. Mám ale dobrú správu, že dobre vyšla celkom aj káva napríklad. Čiže aj pitie kávy môže pomáhať ako v prevencii močových kameňov. Tak káva, prekvapivo, vychádza veľmi dobre v mnohých štúdiách. Zameraných aj na stárnutie a podobne. tak ja som radi z toho šokovaná. Nechceme sa aj vzdať. Mnohé zdroje ale spomínajú a odporúčajú pitie čajov a tie ste vôbec doteraz nespomenuli. Ja keď som hľadala informácie o tom, ako sa ľudia väčšinou snažia domácky liečiť močové kamene, tak väčšinou si odporúčali čaje z púpavy lekárskej. Môžu nejako čaje pomôcť pri liečbe alebo prevencii? Uh, veľký mýtus, okrem teda čajov je ešte aj pitie piva, čo sa týka močových kameňov, že, že pivo, hlavne vybraná značka, ktorú teraz nebudem hovoriť, aj som nebol nejak komerčný, že, že, je zásadité pivo, ktoré Inak aj vlastne... pivo sa nám tu cyklicky opakuje pri no, áno, rôznych lebo, lebo to sa hovorí, ono to dokonca aj urologovia odporúčali, že pite pivo na močové kamene, ale teda bohužiaľ je to mýtus, pivo je močopudné. To znamená, čokoľvek čo je močopudné, tak pomáha vypudiť von z tela tie kryštály, tý, z ktorých by sa založili močové kamene. Čiže takto pivo naozaj pomáha protimočovým kameňom. Ale to je tak všetko. Že by nejako menilo pH moču na zásadité a že by rozpúšťalo tie kamene, to je bohužiaľ hlúposť. Každé pivo, každý alkohol okysluje moč a väčšine kameňov sa darí v kyslom prostredí moču, v kyslom ph a dokonca niektoré kamene teda ešte vplyvom pitia piva môžu rásť. Čiže a to isté zhruba platí aj pre tie čaje, že proste keď vypijem viac čaju, môže byť močopudný, mnohé čaje takto fungujú, že sú močopudné, čiže pomôžu telo zbaviť tých kryštálikov, ale čo sa týka nejakého rozpušťania kameňov, tak vieme rozpustiť len niektoré typy kameňov. Vieme to urobiť liekmi, ale na väčšinu kameňov, na tie najbežnejšie kalcium oxalatové kamene, to je ten najbežnejší typ, tam bohužiaľ nejaké rozpušťanie úplne nemáme k dispozícii. Stretli ste sa s nejakým špeciálnym domácim receptom, ktorý si ľudia takto odporúčajú a vy by ste ho určite neodporúčali? Ich je veľa. Hovorím, ja som sa najčastejšie s tým pivom stretol, lebo to aj niektorí hurovodovia odporúčali. Ono sa to tak tradovalo. Ono, ja to zase chápem, lebo ľudia proste potrebujú v tom stave nejakých bolestí počuť niečo, nejakú, nejakú nádej dostať. No a aj to, ako sme sa bavili, že tie kamene sa radi vracajú, takže proste bohužiaľ niekomu naozaj pomôcť nevieme a tie kamene sa mu veľmi často tvoria, veľmi veľa ale ja ako všeobecne podporujem akékoľvek bylinky, bylinkové čaje, podpornú liečbu, pretože naozaj to častokrát pomáha už len tým, že sú močopudné tie bylinky, ale oni majú aj protizapalové efekty mnohé, čiže naozaj je preukázané, že bojujú proti zapalom mechúra, proti zapalom obličiek, pomáhajú nejaké výživé obličiek, rôzne bylinky a tak ďalej, ale nikdy nemôžu nahradiť tú proste cieľenú liečbu, ktorá keď je potrebná, tedy je jednoducho potrebná. O tom, ako obličkové kamene vyzerajú, ako a prečo v našom tele vznikajú, ako ich lekári liečia, do akej miery nám môžu pomôcť čaj z púpavy lekárskej, ale aj o tom, aká je pravdepodobnosť, že nimi budeme trpieť, ak ich mali naši rodičia a starí rodičia, som sa rozprávala s urológom Jánom Švíhrom. Ďakujem, že ste prišli. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie, bolo to super. Počúvali ste vizitu týždenný podcast denníka Sme o zdraví. Podcast vizita nájdete vo vašej obľúbenej podcastovej aplikácii, ale aj na webe denníka Sme. A ak máte nejakú otázku alebo nám chcete napísať, pokojne sa mi ozvite na e-mail podcastvizita.sk A ak by ste chceli o zdraví a medicíne aj čítať, vizita má aj svoj týždenný newsletter, ktorý k vám príde vždy v pondelok a prihlásiť sa na jeho odber môžete na adrese sme.sk lomka vizita. Ja som Denisa Koleničová a na výrobe tohto podcastu som spolupracovala s Viktorom Hlavatovičom. Počujeme sa znovu o týždeň. Som Eva Frantová a v denníku Sme pre vás každý týždeň pripravujem ekonomický podcast Index, v ktorom sa spoločne s mojimi hostiami a hostkami venujem témam z oblasti makroekonomiky, investovania, biznisu a energetiky. Bližšie rozoberám aj dekarbonizáciu Európskej únie, ktorá do veľkej miery udáva smer súčasných aj budúcich investícií. Podcast Index, ktorý vás prevedie tým najdôležitejším zo sveta ekonomiky, nájdete každý štvrtok vo svojich podcastových aplikáciách, ale aj na webe denníka Sme.